Kožu vždy musíme navlhčiť. Tak jej nie je taká vláčna tá koža, aby tá ornamentika tam bola vidno na nej. Keď sa dobre navlhčí koža, tak to je ako keď sa vypáli. To už ostane v koži, to už sa nevytráti. No a teraz môžeme vybíjať. Takže už ku tejto razničke kombinácia iná nemôže ísť. Keď bol človek mladý, išlo to všetko ľahko. Sily bolo viac. Teraz už sila ubúda, ale chvála Bohu, zrak sa mi vrátil. Takže v tom mám trošku výhodu, že sa môžem ešte venovať tejto mojej robote. A potom ešte chovám zajačky, hydinu. Boli 3 dievčatá, bolo treba perí nahotúvať. Tak sme husy chovali. A naše mami voľakedy zavčasu stávali o 3:00, chodievali na čučoriedky do hory, na maliny. Ja som bola taký motor doma. Všade. Žela choď, žela podoj. Večer nám všetky mama nadiktovala, ty budeš to roboty, to a ty to. A keď prišla, chráň Boh, že nebolo problém, bo mamke veľmi záležala na to, aby sme ako súrodenci vychodili spolu dobre. To som naučila aj moje deti. Bola, keď sme nemali ani hračiek toľko, takže sme sa viac zapodievali prácami doma. Dneska deti, keď pozrite, zo školy deti dokážu vo mŕtvych mobile ani dobrý deň, ani nič. A chráň Boh, že by sme my neboli pozdravili takoho. A potom prišla vojna. V 10 rokoch už bola vojna tu. 9 týždňov v pivnici. Kravičku nám zabili, zedli nám práce, čo sme chovali, zabili, pojedli. Dom sme mali rozbitý, lebo nám bomba spadla, tak pol domu úplne rozmlátilo. Vtedy sme prežili hladu, zimy. Ako som skončila školu, šla som po výrobné družstvo Ďumbier bol, brašnarina. A mama vždy, ja som ako 9-ročná už vedela na mašini šiť. Ja som fertušky po zástierky, no fertuška. Ja som šila na stroj a už mi tým šiel spod ihly. Vždy mi moje vnúčata pôjde, babina, ty aby si ešte nad 100 rokov šila. Čo my budeme bez teba robiť? A vždy každým poviem, len sa čestne drž. Dneska ma až srdce bolí, keď vidím, čo sa dneska medzi ľuďmi robí. Prečo je toľko závisti medzi ľuďmi? Nepokoja. My sme to nepoznali. Naozaj nie. Žili sme skromnejšie, ale o to radosnejšie.